Takže ahoj, ahoj. Teď jsem tady já a ne. Promiňte. Jo, a přišli jsme vám ukázat, jak se nervujeme, když hráme blbej super. Takže teď jsme si zvolili husy. Ale máme i Triky a Dark Outfit. A Jakea. No. Takže Ale on je Dark Outfit. A ještě máme takovou super. Máme Zoe. Zoe, těchu. Zoe a Tashu. Jo. A Brodyho Jo. a Kinga. A toho Tagbota. A princezka. No máme prostě všechny, kromě Lingu. To jsme nechceli toho paka. Jo. Ale koupíme si ho. Lebo už máme málo penězí, jakože. Ukážeme vám to pozrieť. Škart. Takhle, no pojď. Spajke, tebe nechceme. Spajku, ty to nechápeš. Ty tebe chceme všiky. Vidíte? No pojď. Prostě. Dobře. Vidíte? 544. To je hroznice. Jo, to bylo nešťastný. Na pytličky. My si je pořád kupujeme. Ale teď se budeme koupit. My už máme 500, jdeme si koupit pytlíček. Ne. S kým jdeme hrát? Takže já budu hrát jako první a ona jako druhá. Jo? Takže naklonil. Vidno to tam super? Ne, musíš to koně. Podívej, promiňte, když to tam není vidno. Takže já nevidím. Jo. Bože, já to budu Může být. Takhle. Dobře. Je to už můžeme hrát vlastně. Jo. No, bože. Jo, kousíček. Tak jak to mám udělat? Počkejte, zkusme to takhle. Ne? Dá se to hrát i takhle. Jo, protože to vidíš tam, tak se to dá. Jo. Jsem zvědavá. Vždyť to se nedá. Jo, když je to takhle, ne? To vím. To jde do druhé strany. Tak to Ještě. A teď si to dá takhle. Tak, takže já jdu dvakrát. Ale můžu vědět, jak to udělat. Nevidím, to se nedá. Nedá. Ty to takhle počítač. Jo. Teď jdu já. A teď vám ukážu, jak dlouho budu hrát. A teď vám ukážeme. Ty zatiaľ prečítaj ten príbeh. Jo, aha, tohle bude určitě zajímavé. Překliatě děvčat. V Budějovském zámku, to je na Slovensku, nevím. V Budějovském zámku je zamorovaná dcera hradného pána, která odmítá poslouchat svých rodičů a toto byl její trest. Její překliatá duša je tam v raj do dne. Ďalšia dcera zámockého pána sa potuluje na hrade Bzovík. V ráji ju zabil strašným spôsobom a ona na to dodnes nevie zabudnúť. Asi najhoršie však dopadla biela pani z turnianského podhradia, ktorá za života nielenže zavraždila frajera svojej sestry, ale zo svojho hrozného zločinu obvinila truchliacu sestru. To se zase... Napokon však pravda vyšla najevo a biela pani za života Kristýna Bebeková sa radšej zabila sama, ako mala čeliť súdu za vraždu a krivé obvinenie. Dnes sa vraj objavuje na hradbách oblečená v bielom a plače na znak svojej ľútosti nad nepremysleným podzemským ničím. A ještě je to o té Baltoričke. Okay. To, že ten krátký text. Hororový príbeh. Asi najznámejšie slovenské strašidlo je krásna, no krutá Alžbeta Báthorová, krvavá grobka sa svojimi
výčinmi zapísala do svetovej histórie a jej záľuba v kúpaní sa v krvi mladých dievčat prekročila hranice. A ešte ja by som vám prečítala túto časť do hranice. Takže ja vám prečítam Bojnícky zámok a Oravský hrad. Strašidelná historka preslavila Bojnícky zámok natoľko, že sa v ňom každý rok koná festival strašidel. Aj keď tie sú väčšinou dielom tvorivých smrteľníkov. Po Bojníckom zámku sa rozhodne premávla aj niekoľko nesmrteľníkov. Jediný problém však je, že bojníckych duchov môžu vidieť len ľudia s čistým srdcom. A tých je málo. O mnoho priateľskejší majú strašidlá na Oravskom hrade, kde sa pred 100 rokmi dokonca nakrúcal legendárny film o upírovi z Nosferatu. Po hrade sa po čerstvom zvuku pred pár rokmi sa na hrade uskutočnil výskum paranormálnej aktivity za pomoci prístrojov meracích teplotu, energiu a iných zariadení na lovenie duchov. Výsledok? Všetci výskumníci mali v priestoroch hradu pocit, že sa okolo nich niečo pohybuje. Videli pohybujúce sa tiene a počuli zvuky. Kľúčky pri otváraní a zatváraní dverí, takže je to oficiálne na Oravskom hrade. Strašný. A teraz ďalšie. Všetci ja neviem čítať. Neviem. Ja už to mám také dlhé. Strašidelný cintorín pod Tatrami. Ak chcete zažiť skutočné zimomriavky a pocit, pri ktorom vás stávajú vlasy dúbkom, vydajte sa na vojenský cintorín vo Vašci. Alebo hoci ktorý iný starý vojenský cintorín. Stovky ľudí, ktorí postúpili dušu takmer v ten deň, istý okamih, robia z vojenských citrónikov mesta s nízkou magickou energiou. Na vojenskej citrónikovi odpočíva takmer 70 000 mladých vojakov a určite bolo pre mnohých z nich ťažké rozlúčenie sa so svojím pozemským telom a odísť na večnosť. Toto nie je až také smiešné video, lebo už nemáme čo povedať, takže sa nám musí opýtať. Nie, papá moje riničky. To ako je chováš. Mám dva akváka, to sú tie hnusnejšie. Nehnustrejšie, ale to sú tie väčšinou, čo mám také. Čo tu má najkrajšie ryby? Nie, to ešte má v tom druhom akváku. Tak ukáž. To je dvojka, tu mám všelijaké. Presne, tieto sú krajšie. Toto mám všelijaké. Táto je dobrá. Táto. A táto. A toto je, neviem, klaun. Jo, takže to vás asi nezajímá, tak teď, abyste to viděli i vy. Tak dobře, tohle je asi konec. Toho jste viděli, ne? To stále ti dělat, nebo rukama. Takže tohle je asi dneska všechno. Ahojte!